Náš model predstavuje rieku Váh a jeho okolie v Hlohovci. Projekt rieši dlhodobé znečisťovanie vôd. Aby sme tento problém vyriešili, postavili sme si vlastnú čističku. Snažili sme sa navrhnúť ekologické riešenie, ktoré by bolo aj v budúcnosti realizovateľné. Mikrobit je vložený do senzorbitu, ktorý nám dáva k dispozícii všetky piny na pripojenie senzorov. Na pin P1 je pripojený senzor vlhkosti, ktorý sme použili na snímanie výšky hladiny vody. Na pine P2 je pripojené relé, ktoré zabezpečuje fungovanie čerpadla vody. Toto čerpadlo zabezpečuje prúdenie vody v modeli rieky. Pri stlačení tlačidla A sa na pin P2 vyšle hodnota 1, čím sa zapne čerpadlo. Pri stlačení tlačidla B sa čerpadlo vypne. Senzor vlhkosti je naprogramovaný tak, že hodnota vlhkosti, ktorú nameria, sa zobrazí na OLED displej. Ak je vlhkosť nižšia ako 500, tak mikrobit začne pípať, čo signalizuje sucho. Náš projekt má predstavovať model váhu, do ktorého by mohla byť patentovaná čistička rieky. Funguje na princípe vzduchových bublín, ktoré sa naháňajú do koryta rieky a vytláčajú odpadky plávajúce v rieke na kraj. Odtiaľ ich báger alebo iný nástroj vyberie von z rieky. Inšpirovali sme sa reálnou čističkou v rieke v Amsterdame, v ktorej sa tiež vtláčajú bubliny do koryta a vytvárajú bublinovú bariéru, ktorá vyháňa odpadky na breh na okraj. Tento princíp je dobrý pre samotné čistenie, aby v rieke odpadky neostávali, ale aj aby tam nemusela byť nejaká nebezpečná sieť pre živočíchov žijúcich v tejto rieke. Toto je merač hladiny vody, keď je nízka hladina vody začne pípať. Týmto naznačuje pracovníkom, že majú byť ostražitejší a dávať väčší pozor.